Kone v boxoch, zavádzači odbiehajú. A štart, boxy sa otvorili. Veľká cena Allianz slovenskej poisťovne, 32. veľká cena Slovenska bola v tejto chvíli odštartovaná a na vzdialenosti 2400 metrov samozrejme čakáme na to, kto sa ujme diktovania tempa a zdá sa, že to aktuálne vypálilo pre Separate Opinion. Takže Separate Opinion spolu so Sulmanom. Sulman je tradičný tempár, ktorý rád cvála v tempe, rád cvála na špici a už aj vystriedal pod jokem Zdenkom Šmidom Separate Opinion na prvej pozícii. Thunder Teddington takisto je tam ako druhý maďarský zástupca, ale teraz ho to trošku vynieslo. Sulman, Separate Opinion, autor Singidunum, Love Me na vonkajšej strane bližšie k tribunám na bariére. Naopak Don Holling, Trip to Rhodos a Always on Sunday, Lay Percy, King of Marmalade a Tiziano Vecellio. Sulman diktuje tempo a ako prvý bude vbiehať do oblúka pri jazdeckých oddieloch, blíži sa na métu 1400 metrov pred cieľom. Je to Sulman, Separate Opinion pod Kare Kerkošom na druhej pozícii. Thunder Teddington spolu s autorom sú na 3. 4. priečke, Singidunum osamotene 5. Potom je tam Don Holling, Love Me, Trip to Rhodos, za ním Lay Percy, Always on Sunday, King of Marmalade a Tiziano Vecellio. Takéto je poradie pri vybiehaní na protiľahlú stenu 1100 metrov do cieľa a je to stále Sulman pod jokom Zdenkom Šmidom, ktorý spôsobom sebevlastným diktuje tempo. Za ním usadená vo veľmi dobrej pozícii Separate Opinion, autor spolu s Thunder Teddingtonom na palebnej 3. 4. priečke. Teraz sa ten stred pola zhustil, je tam takisto Singidunum a veľmi dobre Don Holling pod jokom Bajoržanom Murzabajom. Trip to Rhodos takisto, Love Me, za ním Always on Sunday, vycúval nám Thunder Teddington, do kontaktu je tlačený King of Marmalade a od štartu nestíha Tiziano Vecellio. Kone v oblúku pod výpadovkou a blíži sa v finále. 450 metrov pred cieľom aktivitu preberá autor spolu so Separate Opinion a zvonka vytočil Trip to Rhodos. Od bariéry Separate Opinion a Trip to Rhodos. Toto je dvojica, ktorá aktuálne vedie. Trip to Rhodos akceleruje a ide dopredu. Trip to Rhodos sa ujíma vedenia, Singidunum takisto rozťahuje sa to. Trip to Rhodos je však vo vedení, autor na bariére. Separate Opinion sa snaží, ale je to Trip to Rhodos. Trip to Rhodos, Separate Opinion, Singidunum ešte letí, Thunder Teddington, ale je to víťazstvo Trip to Rhodosa. Trip to Rhodos na druhé miesto. Veľký súboj medzi Thunder Teddingtonom, Singidunum, Separate